som veľmi rád, že žijem teda v demokratickom štáte, lebo naozaj je skvelé, keď každý môže povedať svoj názor a není za to nejako súdený alebo proste stíhaný. Samozrejme, asi najviac tej slobode cestovania, ako ja osobne som taký domaset, ale chápem tomu, že je to veľmi dôležité a už naozaj spoznávať tie druhé kultúry a nejak si zase budovať ten a obohacovať ten svoj svetonázor. Že nie sme potom takí zaškatulkovaní a nemáme iba takéto jedno spektrum, ale môžeme to naozaj tak lepšie vyhodnotiť možno niektoré situácie, keď aj s tými skúsenostiami, čo nadobudneme v tej cudzine, čo vtedy za minulého režimu nebolo možné. Pre mňa je demokracia to, že môžem slobodne vyjadrovať svoje názory, svoje náboženstvo, počúvať hudbu, ktorá ma baví, že mi niekto nedáva takú štruktúru, ako žiť, ale že sa môžem rozhodovať sám. Tak v minulosti bola určitá tá štruktúra a napríklad taká možná výhoda, že každý si hneď vedel nájsť robotu. Ale možno, že tá robota bola dopredu daná a že si ho nemohol vybrať, že čo by chcel robiť. Hej, že napríklad, keď idem do kostola, tak tam nikto není a nekúka, že kto tam ide, nezapisuje si. Alebo o tom, že keď hovorím nejaké svoje názory, tak si nemusím dávať pozor na to, že komu to hovorím, že môžem dôverovať tým ľuďom, komu to hovorím a že potom z toho sa nevykluje nejaký človek, ktorý iba ako zrádzal ostatných. Dosť sme diskutovali o tom obliekaní na školách a o takej tej voľnosti, alebo tak. To bolo celkom zaujímavé. A celkovo o tej politickej situácii v minulosti, že sa tak naozaj zamysleť a porozmýšľať nad tým, aké ťažké to mali tí ľudia vtedy, alebo respektíve možno aj aké ťažké to máme aj my v tejto dobe a možno tak trochu porovnať a počúvať aj tie názory nejakých tých rovesníkov, to bolo zaujímavé. A urobiť si nejak, možno to trochu obohatilo aj môj názor. No, asi si potrebujem nejaký ten politický program z jednotlivých strán a hlavne ako na mňa budú pôsobiť jednotliví tí kandidáti. No, väčšieho sa akože bojím úprimne pri každých voľbách alebo tak, že sa aj ja nechám zmanipulovať alebo takými peknými rečami proste obabrať a v skutočnosti to vôbec tak nie je. Hej, takže na to si chcem trošku dať pozor a viacej si možno preštudovať alebo hovorím, viac sa zaujímať, pýtať sa. Nechcem na základe pekných rečičiek nejak akože si ho zvoliť, že aspoň ja osobne mám veľmi rád moju krajinu a ja som tak, že tradicionalista a bol by som, akože som za také ako teda tradičné hodnoty, ale potom samozrejme nebudem už konkrétne menovať, hej, ale mi tam príde kandidát, ktorý mi bude rozprávať o tom, že jak je on strašne za spravodlivosť a za takéto veci a v skutočnosti ja jeho život a jeho nejaká kariéra v minulosti k tomu nenasvedčovala. Hej, ale len preto, že si nacvičí nejaký pekný akože prejav, hej, akože ho prečíta, tak mu na to nechcem akože skočiť. Podľa hodnot, ktorých vyznávam, že aká strana budete hodnoty presadzovať a aká ich aj skutočne sa pozriem do histórie, že aká ich, ktorá strana ich presadzovala a nielen, že hovorila o tom a potom sa na to vykašľala.